Plynová spera sa plní technickým dusíkom, vyrobená je z ocele, piest je upravený nitridáciou a piesnica, čiže tlaková ako keby nádoba, je upravená epoxidovou farbou a lakovaná. V bežnom živote sa človek môže stretnúť s plynovými sperami v linkách, na posteliach, v spálni, na autách, na záhrade, na rôznych poklopoch, na výlezoch, na povalu a tak ďalej. Plynové spery môžu používať firmy hlavne v strojárenskom priemysle, najčastejšie pri nejakých poklopoch na špeciálnych alebo jednoúčelových strojoch, paletách, odkladacích kapotách, na traktoroch, na nákladných autách. Plynové spery sa nedajú repasovať. Je to ekonomicky nevýhodné, takže každá tá plynová spera sa po svojej životnosti mení za novú. Plynové spery sa dajú dotlakovať. Samozrejme, každá tá spera má svoju nejakú hranicu dotlakovania. Tlak z plynových spier sa nedá vypustiť, lebo plynová spera je vybavená jednosmerným ventilom a ten nám to nedovoluje. Staré spery sa nedajú dotlakovať. Každá tá spera má svoju životnosť. Dotlakovať vieme len buď nové, alebo málo používané plynové spery.